SISA 2026. To najlepšie zo slovenských inovácií. Najodvážnejšie startupy, najsilnejšie vízie. Vedci, ktorí posúvajú hranice poznania, podnikatelia, ktorí menia spoločnosť, ľudia, ktorí dokazujú, že budúcnosť vzniká aj na Slovensku. Nech sa začne budúcnosť. SISA 2026. Ocenenie SISA 2026 pre nás veľa znamená. Je to také zadosťučinenie, že to, čo robíme, tak má zmysel. Hlavne je to zobrazenie toho, že to, čo robíme správne a robíme to správnym smerom. Som veľmi hrdá na celý svoj tím. Verím, že nás to motivuje a posunie teda vpred a budeme ďalej usilovnejšie pracovať na tom, aby sme teda priniesli ľuďom to, čo by mohli potrebovať.